Bro, začínať svoj deň priamo kávou nedáva zmysel, pretože ráno sa tvoje telo prebudza pomocou prirodzeného kortizolového mechanizmu, ktorý kávou nepodporuješ, ale ho priamo prepisuješ, vďaka čomu svoje telo priamo odnaučíš schopnosti prebudzať sa samo na vlastnú päsť. A navyše, hlavný dôvod, prečo pijeme kávu, je, že nám pomáha blokovať únavu pomocou blokovania adenozínových receptorov. Lenže ty si sa práve zobudil. Akú únavu chceš blokovať? Ak sa chceš ráno naozaj kvalitne prebudiť, tak vyskúšaj túto 3 minútov. Okamžite po prebudení na svoje oči dostaň čo najväčšie množstvo svetla. Šplechni si studenú vodu do ksichtu, urob 10 klikov 10 drepov a napí sa poriadne čistej vody so zrnkom soli alebo s kvalitnou elektrolytovou zmesou bez cukru, ako je napríklad hydrofuel. No hlavne to všetko urob ešte skôr, než ťa tvoja lenivá myseľ začne presviečať o tom, že nevládzeš. A až potom si daj kávu, ktorá reálne zapíše a nenaruší tvoj prírodzený mechanizmus na budovanie, generovanie a pociťovanie energie v tvojom tele.